Takže čaute, vítam vás späť pri novom let's play na Amnesia The Dark Descent. Natáčame custom story, som tu aj s Hodogom. Čau. A natáčame custom story, ktorá sa volá Emma's Story. A neviem čo je to, som nejaký doktor Robert Coleman. Ak poznáte Colemana, tak som Coleman. No a je to prvý let's play na to, počkajte, posunul sa natáčací program. Trošku ho posuniem, počkajte, tak. Čo vidím vo videu? Čo vidíš vo videu? Fuck, vlak. A zase, už toto natáčame po 5. krát minimálne, lebo to v kuse začne sekať iba tak bez príčiny, alebo to dáva takéto malé lagy, alebo to už je jedno, čo to robí, úplne. Nech to robí, čo chce, ja to proste chcem natočiť, tak to natočím. Je 1 hodina ráno a 5 minút. A toto bude iba 15 minútový pakt, teda to 15 minút. Dobre, to by mal byť niekde Tinderbox. Bo už som to hral asi 1000 krát. Hodog u mňa spí a je tu len kvôli tomu, aby sa lakal. Tak sám to pred chvíľkou povedal. Ja sa bojím takýchto vecí. Ako nie, že sa bojím, No, ale... pick up all. Ale je to nepríjemné. Keďže je 1 hodina a 5 minút. No ani ne, je to nepríjemné. Za to, že sa bojíš, to nevadí. Môžeš vyznať všetky svoje city našim divakom. Radšej ne. To asi všetko však. Čo tu je? Také zaujímavé. Ešte skús obraziť. Nemám lampu. Ale v tých obrazoch podľa mňa nič nebude, ak chcem vedieť, kde je tá lampa. A skriňou tiež nič není. Kde je lampa? Ja chcem lampu. Asi lampa bude už ďalej, že? Tak ideme von. Keď nebudeme mať lampu, tak budem bez lampy celú hru. Dobre, kam ideme? Ideme sa, lebo tieto dvere sú najbližšie. Zloknuté. Dobre, ideme ďalej. Ideme do toho posledného dvere. Musím to natáčať na low grafik, lebo keď som to natáčal na plnej grafike, tak to sekalo. Ale počkajte, zase musím posunúť sa tou blbosťou. Lebo si to myslí, že za to, že to natáčam, tak z toho myslí, že to môže sa robiť o hodiny. Aj tieto dvere sú loknuté, tam sa ani nedá ísť ďalej. A zase to hrá na to, že je to veľký pán a začal sekať. Čo je toto? To sa nedozvedí hlavu. Salam alejkum. Takže to som zvedavý, čo si pre nás pripravili v tejto konej story. Čo je tu? Také zaujímavé potom. Mohol by si nájsť lampáš, ktorý teba si veril, lebo ste... Ne, zoberám si kríž. Taký je. Chodíme tu do zombíka. Zober tu niečo. Čo je? London. Kladivo. Kašľa na to, nebudem to čítať. Nemám na to čas, lebo chcem to stihnúť čo najviac. Počkaj, bol som tu. Nebol som tu. Zapaňme razeň. Dúfam, že sa v tomto dieli aj niečo zlakneme. A ja dúfam. Lebo Hodog túži potom sa zlaknúť. Strašne. Je to voľnej chabej izbe, by už niečo mohlo byť. Než ty poď bližšie, lebo ti nebude viacej dobre počuť. Aha, dobre. No teda bude ťa počuť, ale ne extrémne dobre, lebo tam určite je tá hudba. Aha. V skrini je truhla a v tejto hole je kľúč. Taký papier. Zase nejaký blbosť. Ja to nebudem čítať, lebo sa mi nechce. No samozrejme, že si to môžete pozastaviť. A prečo sú sami? Aha. Ja nie som informátor. Tinderbox. Zase to robí z blbosti. No to provokuje. Taký vysoký domináč. To sa nakoniec vidí. Čo je tu na? Zapneme tento lampáš. To čo je? Veľká bedňa? Malá bedňa. Ďalší olej. Žiadna lanterna. Zaujímavé.
tvorca tohto dielu si dal záležať. Asi budú chcieť, aby sme sa veľmi zlakli, ale my sa pokúšime sa vôbec nezlaknúť. Aha, lebo jeho mama už Už až teraz som sa zlakol. Čo to bolo? Tá hudba je nepríjemná. Aha. Bude asi Som doktor Coleman. Doktor Coleman som ja, som Robert Coleman. Dobre. Ďalší papier, vidíš, doktor Coleman. Prečo furt píšeš toľko papierov, kámo? Ja nepíšem, všade sú tu papier a kladiva a dreva a ja neviem čo všetko. Metla. Ideme lítať na koštíky. Otvír box. I am Harry Potter. Ináč potom do komentov mi môžete, teda jemu, môžete napísať, že čo vám na mne vadí. To som sa bol počul. Pár ľuďom hodok vadí, možno pár, možno viacerým. No, To nikto nemôže vedieť. Ale ak chcete, aby som natáčal s ním všetky diely, tak povedzte, a ak nie, tak nie, no. no, mne to nevadí. Aj tak s ním budem natáčať, takže. Takže máte znovu. He's broken. Skúsi. Mental cave. No. No. Už musíme vyskúšať. Do tých jedných dverí, ktoré sú tam luknuté. Aha, skúsme. Ak tu bude niečo, čo sa zlaknem, tak zabijem toho tvorcu. To určite bude. Fuck. Ale Áno. ja potrebujem... Aha, tu je. Jo. No konečne lanterna. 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 Tinder 3 Tinder boxy. Tinder box. Tinder box. Fajnové. Otvoríme skrinu a možno by niečo. Je v nej hrobka. A hneď to koberec. Zrolovaný koberec. Čo je toto? Čajník. Sa dá sa robiť. To všetko. Čo to bolo? Tam malo vidieť. Tu sú jedné dvery, ktoré sú loknuté. My sme sa mi pozerali, že sú loknuté, no už natáčame 7 minút. No vlastne už 7,5, takže polovičku máme za sebou. A zatiaľ nič zvláštne sa nestalo. Ale už som sa aj zlakol. V tom epickom zvuku. No tak tutok sa niečo stane, na 100%. Dobre, ale to predpovedať nepredpovedať. Sú to nože, takže jeden si zoberiem. Aby som mohol toho buzeranta zapíchať, čo to je za mnou. Alebo sa skryjem do skrine. Á, Janko. Ježiš. Fuj. Čo? To bolo zle. Sa mi dá, že už som toto niekde videl, niekto na toto niečo natáčal. What the fuck? Čau rytier, bez hlavy. Kladivo. Salam alejkum. What the fuck? Že oni okolo nechodím. Ne okolo teba, okolo teba. Ja vlastne hej, to hráš. Oni sú epickí. Chceli sme to spraviť aj s videom toto, ale nejak to nešlo. Aj to sme sa pokúšali už asi pol hodinu, asi 3 hodiny. What the fuck? Čo je? Fuck? Čo to je? Oni sa stále približujú a ja som tu vzadu. Oni si robia srandu. Už tam zamknú. Nežokujte toľko, Počkajte, chlapci. doplňujeme si olej. Počkej, však sa za chvíľu zblážim. To sa nejde. Tvorca by mohol sem pridať nejakého zombika. No to som zvedavý, čo bude ďalej. No ešte Počkaj, bude ideš zombika. Idem dobre, lebo tam ste zavreté dvere a tu mám otvoriť tým kladivom. Aha, vlastne hej. Staví sa, že sa teraz niečo stane? Do toho budem si hodiť do kladiva? Tam. Tak ne? Je? OK. Zamok je... Pokazený, no. alebo zlomený. Toto bude zaujímavé, keď budem musieť nájsť niečo, čo to tým otvoríme, ale to asi bude trvať dlho. Takže sa vidíme možno v ďalšom parte. Natáčame 9,5 minúty. A možno spravíme aj ďalší part teraz, ale chcem natáčať ďalšie niečo na Eurotrack Simulator aj s Hodobom, keď už je tu teda so mnou. A je noc. Fajná. O 11:14, dobre, to bude zaujímavé. Čo je to také zaujímavé? Čo je to také, že sa to dá použiť?
Nikde nič. Tak toto bude veľmi zaujímavý diel. Keď sa neviem ani von dostať. 10. Počkaj, minúta. tu sú ďalšie dvere, ktoré sa nám dali otvoriť. Čiže som ti hovoril, že tam máš ísť. Tak dajú sa otvoriť, no. Tady sa ani nedá. The game. Tá huba. Zas to laglo a zas sa posunul táto halus. On to proste z nás robí srandu a stále sa to samé posúva. Nejokuj. Bro. Máme natáčať iba 4,5 minúty. To bude smutné. Nevadí. Ale za to... Ten cetok. Hej, nenačítaj sa tak dlho. Neodpovída, program neodpovída. Are you fucking kidding me, ak sa to vypne, tak ma zabije. Dobre, nevypne sa to. Lagi. Big lag? Mega lagi. Čo to s tým zadie? Môže byť Neviem, či tomu. Prečo to laguje za mňa zase? Áno, toto už niekto hral, to som už pozeral na toto, sa mi zdá. Deja vu. Už za tým začínaš. Ticho, začal si s tým aj ty. Ježiš, samé veľké. Miestnosti, to tak nemám rád, keď sú tu veľké miestnosti. Lebo v nich môže byť čeličo možné. Aj Kamil. Hej. Nahý Kamil. Kebyže vidím nahého hotdoga, tak vyskočím, prvé čo urobím, tak cez okno vyskočím. It's stuck shut. Dobre. Neviem, či tam chcel autor nadávať, alebo nie. Dúfam, že ne. Lebo ja sa snažím robiť let's play bez nadávok. Aj keď sám občas niekedy poviem nadávku. Are you fucking kidding me? Čo to je za zvuk? Jaký divný. Prečo to tak laguje? Jak sme vošli do tejto veľkej miestnosti, tak to začalo úplne lagovať. Lebo veľká miestnosť. Ale ono mi to ukázalo, že na natáčaní to bude v pohode, tak prečo to robí? Ono jak nasval, keď začneme oficiálne natáčať, tak to začne lagovať. Aj si. To je možno preto, lebo máš spustený Bandicam. Ale veď to je program na nahrávanie. Si je to čo? Zaujímavé. No, takže 12 minúta a 30. Prosím, nech sa tu nič nestane. Prosím, nech Ale sa tu nič stane, nestane. určite. Úplne to bude zombie. No. Ale tu je veľká čierna miestnosť. A sama hmla. No, to bude zombie. Sa bojím. Zombie. Ale ne. Všetko tu zamknuté. Fú, žiadny zombie. Je to? Ale tu, nejaká osvetlá miestnosť. Vážne ospravedlňujem sa za lagy, ale toto už je koniec videa. Ja sa ďalší pokus vo videu budem snažiť opraviť. Saveneme si to tu na. No teda, ešte pôjdem tam do tých posledných dverí, či sa dá do nich vôbec vojsť. Tak nie, lebo natáčame 13 minútu. Aj von pôjď. No tak nič. Natáčame 1,5 minúty posledný, takže to je zaujímavé. To som spraviť aj počkej, tam použij to kladivo, ne? Kam? Však sem do tých dverí, choďte napravo. Sa? No, skús. No. Ešte na to tak býva. On sa dodomkne, keď sa tu zase niečo stane, takže... Aha. Ale ešte by som mal vojsť semka do tohto. No tak. Toto je koniec videa, keď neviem čo mám urobiť. Aspoň si pozriem, čo budem musieť urobiť ďalej. Lebo som bol vo všetkom zatím. To nevadí. Aj tak si to pozriem. Srand, no. To je mi jedno, že či si to pozrieš. Hlavne, že dotočíme. Aj tak, no tak toto nebol nejaký laka videl. V kuse to laguje, neviem ani prečo. Serem už na to, nech si to laguje, koľko sa to zachce. Nezoskočím odtiaľ to, nezoskočím, to sa nedá. Takže vidíme sa v ďalšom dieli. A to už asi nebudem s otokom. Možno, uvidíme. Podľa toho, či to bude teraz, alebo až zajtra, ale asi až zajtra, možno pozajtra. Ale chcem, aby to natáčalo o polnoci, takže sa majte. Vidíme sa v ďalšom videu a tešte sa na ďalšie diely. Hej. Čaute. Čau.